My sme tu ale dnes práve preto, aby sme ukázali celému Slovensku, ale celej Európe, že nie sme na Slovensku ľahostajní a že aj na Slovensku sú ľudia, ktorí nedopustia, aby našu vlast zhumplovali tí, ktorí sem nepatria. Azért jelentünk itt meg, hogy megmutassuk az egész Európai Uniónak, hogy nekünk nem mindegy, mi fog történni Szlovénskóval. Hogy megteszünk mindent azért, hogy... És meg akarjuk mutatni azt, hogy vannak itt még olyan személyek Szlovákiában, akik ellenzik ezt a hozzáállást, amit a képviseleteink mindenféle téren jelentenek. Vláda robí všetko preto, aby potlačila odpor, aby potlačila nespokojných ľudí. Ignoruje vôľu tých, ktorí ju zo svojich daní živia. Počúvate od ministra vnútra, že od imigrantov nehrozí žiadne bezpečnostné riziko. To hovorí najvyšší predstaviteľ ministerstva, ktoré nedokáže zabezpečiť pokojný a bezpečný život pre slušných ľudí ani ich chrániť pred cigánskymi extrémistami. Keby to nebolo smutné a vážne, tak by som sa na to musel zasmiať. Zároveň sa chcem z tohto miesta poďakovať maďarskej vláde, tak ako som písal už list predsedovi maďarskej vlády, pánovi Orbánovi, za to, že dnes na svojich hraniciach bojujú nielen za Maďarsko, ale bojujú za celú Európu. Keď dnes padne Maďarsko, o pár dní padne Slovensko, o pár dní na to celá Európa. My ich tiež na svojom území nechceme, ale žiaľ, náš minister zahraničných vecí nemá gule na to, aby to povedal. Náš minister zahraničných vecí totiž neslúži Slovensku, ale Európskej únii a Bruselu. A mi miniszterelnökünk nincsenek golyói ahhoz, mint a Magyarországinak, hogy ezt megmerje mondani, és egyenes szignált küldene az Európai Unió felé. Ďakujem pekne, dovidenia a ešte chcem vám na záver povedať, ľudová strana naše Slovensko tu bude vždy, keď budete potrebovať pomôcť, tu bude vždy, keď minister vnútra nebude zvládať situáciu s tými rastúcim počtom tých imigrantov, ktorých slúbil prijať či z Rakúska, či z iných krajín. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia.